Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipru, HTTPS Royal Lipcom, všetky knihy od autora, HTTPS Royal Lipcom Audhor Girinovský Vladimír Vtml, tá istá kniha v iných formátoch, HTTPS Royal Lipcom Bog Girinovský Vladimír Proh Narkotiky Vtml, užívať si čítanie, Girinovský Vladimír parlament nedozrel natoľko, aby mal takého rečníka dávame do pozornosti prepis prvého prejavu z pódia štátnej dumy lídra od Vladimíra Žirinovského. Parlament na takého reproduktora nevyrástol, 4 z 10 uchádzačov o post predsedu štátnej dumy sa vzdali, medzi nimi bol aj vodca odprv Žirinovský, ale ako sa mu to podarilo, sa dozviete čítaním z jeho prejavu. Podľa všetkých zákonov medzinárodnej praxe nikto nikdy nediskutuje o tom, koho vymenovať za šéfa vlády alebo predsedu parlamentu. Na celom svete existuje len jedna pozícia, strana, ktorá vo voľbách získa väčšinu hlasov, jej lídra automaticky pozýva hlava štátu, je poverený zostavením vlády, alebo sa automaticky stáva šéfom parlamentu. Ale my sme krajina, ktorá ešte len robí prvé kroky, od roku 1917 chodíme do prvého ročníka a teraz sme zrejme prešli do druhého ročníka. Iní už šťastne vyštudovali vysoké školy. A samozrejme, rád by som plnil túto funkciu ako líder ruského parlamentu a bol by to vzor nielen pre našu krajinu, nielen pre Európu, ale pre celý svet. Môj pobyt v Európe len 2 dni priviedol celú planétu a všetkých ministrov na nervy. Nebyť ešte jedného funkcionára, ale jednoducho lídra malej politickej strany, ich postoj k ním, ktorí sa nám snažia diktovať svoje podmienky, nás tak vystrašil, pozerať sa na Rusko tak inak, že sú pripravení dať miliardy, pripravení súhlasiť s akýmikoľvek podmienkami, len keby Rusko nešlo po ceste, ktorú si ľudia vybrali 12. decembra. Preto, ak by ste boli pripravení odovzdať mi svoje hlasy, v tomto prípade by som nesúhlasil s obsadením tejto funkcie, pretože podľa novej ústavy ide skutočne o funkciu dispečera. Na túto rolu sa nehodím. Mám inú úlohu a strana verí, že máme iný účel. Čakáme na ďalšie voľby, aby v tomto parlamente konečne zasadla veľká frakcia odpr. A tu nikdy nevystúpi ani jeden človek, lebo tu dáva slovo len predseda schôdze. A nikto nebude pobehovať okolo mikrofónu a nepovie, z akého okresu je. Krajina si nevyberala volebné obvody, ale poslancov do štátnej dumy. Riešiť otázky štátu, otázky vojny a mieru. Ak včera veliteľ severozápadného okresu uviedol svoje jednotky do bojovej pohotovosti, je to naša úloha. A nie je úlohou dať slovo alebo nedávať slovo. Toto nie je vojna. Pre vás je vojna kolapsom Ruska, zničením Rusov. Keď sú Rusi šikanovaní, Rusi sú zabíjani, pre vás je to demokracia. Hluk v hale. Nerúšte ma. Buď ticho. Udrie pesťou na pódium. Ja budem hovoriť a ty si sadni. Niektorí členovia demokratických frakcií začali na protest opúšťať sálu. Vypadni zo sály, vypadni zo sály. Všetci opustite sálu. Všetci kandidáti sú posielaní do psychiatrickej liečebne. Komunisti vás trochu držali vo väzniciach. Pozrite sa, koľko vás je, toto je frakcia, ktorá narúša zasadnutie štátnej dumy. Niektorí poslanci a ministri sa po rozhodnutí Najvyššieho súdu Ruska, ktoré sa definitívne uskutoční túto jeseň, ruskému ľudu ospravedlnia. Určite sa ospravedlníte. Zostáva mi minúta. V 60. sekunde definitívne poviem svoje konečné rozhodnutie. Náš čas sa začal, váš čas sa skončil. 12. decembra vám to povedali voliči v Rusku. Vy, hlavný konkurent ruskej voľby, ste za mnou o 30%. Na jar tohto roku budete pozadu o 60, na jeseň o 90. A váš hlas konečne zanikne na celom politickom horizonte Ruska. Vzhľadom na to, že parlament ešte nie je pripravený, musí fungovať. Toto je prvá trieda. Keď na jeseň 1995 prejdete do tretej triedy a budú tu sedieť väčšinou predstavitelia normálnych demokratických strán, ktorí rečníka nikdy neprerušia. A Čubajs mlčky ukazuje predsedovi hodinky. Pán Čubajs, toto ukážete v cele v Lefortovo, aby vám dali obed. A kňaz Jakunin kráča. Bol zbavený práva nosiť dôstojnosť a kríža, chodí a uráža ruskú cirkev. A pán Čubajs mávne rukou, pretože toto sú posledné dni slobody. Už som povedal premiérovi, že kým budú vo vláde Čubajs, Kozirev a Fedorov, táto vláda nič nezmôže. Vzhľadom na to, že zatiaľ čo vo vláde sú ľudia ako Kozirev, Čubajs, Gajdar a Fedorov a malá časť, doslova 30% tých istých poslancov, ktorí im doslova vidia očia tváre každý deň, to negatívne ovplyvňuje moje zdravie a každý potrebuje moje zdravie ruskému ľudu, ktorý sa nehrabe a nikdy nemá dvojité občianstvo, dočasne sťahujem svoju kandidatúru a čakám na voľbu prezidenta Ruska. A potom sa s tebou porozprávam. Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipru, HTTPS Royal Lipcom. Napíšte recenziu na knihu, HTTPS Royal Lipcom Bog Girinovský Vladimír Proh Narkotiky Vtml. Všetky knihy od autora, HTTPS Royal Lipcom Audhor Girinovský Vladimír Vtml.